V tomto videu sa s vami podelím o jednu techniku, ktorá má reálne naozaj obrovský potenciál v priebehu pár dní veľmi zmeniť smer vášho života. A niekedy sú to tie maličké veci, ktoré menia život. Ak máte pred sebou cestu dlhu tisíc kilometrov a vy sedíte za volantom auta a celý čas držíte takto pevne volant, tak prídete tam, kam ste smerovali. Ale keby volantom pohnete len o 1 cm, tak výsledok, ktorý bude o tisíc kilometrov, bude úplne iný, aj keď sa vám to nezdá v tom danom momente. Preto 1 cm je nič ale uvedomte si, že váš život je nejaká dlhá trať, ktorú bežíte a každá maličká zmena, ktorú urobíte, sa niekde odrázi v tej budúcnosti, ktorá pred vami stojí. A to, čo vám poviem dnes, vám vie ten život zmeniť veľmi rýchlo. A ja vám poviem, čo som ja v živote zažil a ako to môžete použiť vy a ukážem vám takúto 7-dňovú výzvu, ktorú som nazval nejaký akcelerátor, ale je to 7-dňová výzva vďačnosti počkajte, nekončite. Ja viem, že ste o vďačnosti počuli už veľmi veľa krát, kadečo, ale ja vám poviem niečo iné. Ja vám to ukážem inak ja vám to poviem ľudskou rečou, tak ako vám to vždy Michal Drienik krásne vysvetlí. A celé je to zadarmo. Takže na čo by som točil 20 minútové video len tak, keby vám niečo nechcem skutočne odovzdať. Keď som mal približne 20 rokov a nemával som skoro žiadne peniaze, Začal som sa učiť o mindsete hojnosti, zmene myslenia, zmene nastavenia môjho vnútorného rozpoloženia, ktoré som mal a zmene toho stresovania, ktoré som zažíval. Mojím hlavným cieľom v tej dobe pred 9 rokmi bolo zmeniť môj prístup k peniazom, k financiám, pretože som sa nedokázal o peniazoch ani len rozprávať, ani som nedokázal tú tému vyťahnuť, stále som sa o ne bál a nikdy som žiadne nemal. Takže jedného dňa, keď som si už povedal, že viem teoreticky dosť, idem to zaviesť do praxe. Mal som 20 rokov a pracoval som v jednom obchode, kde som predával doplnky výživy. V tom čase sme mali s kamarátom taký projekt, nazýval sa ProgressBeDifferent.sk Ešte dodnes si ma ľudia, niektorí z toho pamätajú a niektorí mi píšete, že ma sledujete už od tých čiast, čo je krásne. Je to 9 rokov dozadu. No a ten projekt bol, boli videá o cvičení, články o cvičení a vytlačili sme si, alebo dali sme si vyrobiť trička s našim vtedajším logom. Chcel som vďaka vďačnosti skúsiť, či dokážem znásobiť peniaze, ktoré mám v mojej peňaženke. Tie trička, ktoré sme predávali, sa vôbec nepredávali, boli vystavené v obchode, kde sa predávali doplnky vyživy, čo bolo moje vtedajšie zamestnanie. A ja som bol ráno v parku s mojim psom na prechádzke, bolo krásne ráno, Vytiahol som moju peňaženku, otvoril som ju a pozrel som sa, koľko tam mám peňazí. No vtedy som mal takú vyklapaciu peňaženku a v tej peňaženke som našiel vtedy iba 20 eur. A tú 20 eurovku som chytil do svojich rúk a boli to v skutočnosti 20 10 eurovky, ak si presne pamätám, no chytil do svojich rúk tie 20 10 eurovky a začal som sa na ne pozerať začal som si ich obzerať, ako vyzerajú. Boli to moje jediné peniaze, ktoré som mal, pretože tie výplaty bývali malé a výdaje bývali veľké. Peniaze som si obzeral a pozeral a ďakoval za ne. Hovoril som si, ďakujem, aké sú krásne, ďakujem ti Bože, že ich mám. sa mohol som otvoriť peňaženku a nemať tie peniaze. A ja ich tam mám, takže ďakujem ti život, ďakujem ti vesmír, že ich mám, pretože je to nádherné, ďakujem, ďakujem za ne. A takto som sa s tým hral ハハ <laughs> asi 5 minút. 5 minút som si vymýšľal vety, rozprával som, ako som za to vďačný, ako sa mi to páči, ako som vďačný za tých 20 eur, ktoré mám. Potom som zaniesol psa domov, a išiel som do práce. Bol som v práci pár hodín, ubehlo pár hodín a niekto kráčal okolo obchodu, kde som pracoval, zastavil sa, pozrel na mňa, opýtal sa ma, či to som ja ten Michal Dreni, ktorý ktorého sleduje vtedajšie články a videá a príspevky o cvičení. A že áno, a on tam zbadal vystavené naše trička, ukázal na jedno tričko hovorí, to sú trička, ktoré predávate, to sú vaše? Ja že áno, on že koľko stojí? Ja že 12 eur. A ja mu hovorím, že ale 10 eur pre vás, ak teda tričko chcete, bol som veľmi nesmelý, za to, že ste ma tak veľmi krásne potešili. A on vyťahol 20 eur, dal mi ich a ja povedal, že to je dobré, že on sa chce ako keby odvďačiť, že nech to beriem ako nejakú vďaku, podporu tej našej tvorby, vybral si tričku, ktoré mu sedelo a odišiel. Takže za krátky čas sa znásobili peniaze, ktoré som mal v peňaženke, počkajte, možno si poviete, že je to náhoda, poviem vám, čo sa stalo ďalší deň. Takže ja som si, ja som ďakoval za 20 eur, ktoré som mal a on mi dal ďalších 20 eur, čiže za pár hodín som mal zrazu 40 euro, Krásne. Na druhý deň som si povedal, že to vyskúšam znovu. Mal som už 40 eur v peňaženke, ráno som tých 40 eur vyťahol, bol leto, bolo teplúčko, bolo to krásne ráno a zase som ďakoval za tie peniaze. Lenže neboli to iba prázdne slova. Naozaj som sa dostal do toho pocitu, že som za to ďakoval, že som bol za to vďačný a že naozaj tie peniaze nemusí mať a ja ich mám. Takže zameriaval som sa na dostatok, zameriaval som sa na to, čo chcem, miesto toho, aby som sa zameriaval na to, čo nechcem. Nehovoril som, že Bože, ja chcem viac peniazy, nie. Ja som ďakoval za tie, ktoré som mal, aj keď ich bolo málo. Takže ďakoval som za 40 eur, uvedomoval som si, že ich mám, že ďakujem a ďakujem za to, že žijem, že vôbec mám možnosť rozprávať. Takže precítoval som vďačnosť, to bolo zase ráno. A ešte počas toho dňa mi podvečer napísal jeden z námi, že vie, že točíme videá o cvičení a o stravovaní a že má 40 eur na to, čo po mne by chcel. A že čo to je? A že či by som mu nepomohol nejak zhotoviť stravovací plán, alebo aj um, plánik na cvičenie za 40 eur, či by sme sa tak vedeli dohodnúť. Ja som hovoril, wow, super, jasné, že vedeli, stretli sme sa, všetko som mu vysvetlil, niečo sme spolu spravili, on mi zaplatil, dal mi 40 eur, takže mojich 40, mojich pôvodných 20 eur, zrazu z nich bol 40 euro a z tých 40 euro bolo zrazu 80 eur. <laughs> Ďalej som s tým nepokračoval, pretože som vedel, že moje logické myslenie by mi to za chvíľku začalo napadať, že to není možné, alebo že to toľko takého dobrého sa ti nemôže diať. To, kde vás zastaví logické myslenie, musíte sa naučiť obísť alebo s tým dlhodobo pracovať, pretože jedna vec je chcieť vizualizovať si, želať si pracovať na tom všetkom, ale musíte si uvedomovať, že vás niekde bude brzdiť aj logika, s ktorou budete musieť tiež do nejakej miery vedieť pracovať. To hovorím na Margo toho, že mi veľakrát niekto píše, kto celý život je niekde v nejakom zamestnaní za priemernú mzdu a zrazu si myslí, že si zvizualizuje a zmanifestuje, že mu padne do lona milión eur, že z neho bude milionár. Uvedomte si, že chcieť takú vysokú sumu oproti sume, ktorú teraz máte, je cesta väčšia, ktorú musíte prejsť, než keby si začnete želať, vizualizovať, zameriavať sa napríklad na 10 000 eur. tých 10 000 eur môže pôsobiť ako, môže teda byť ako nejaká prvá tehlička toho domu, ktorý začnete stavať. A dokonca išiel by som manifestovať 100 eur, potom 1000, potom 10 000 a pomaličky s tým kráčal ďalej. Vaše cieľe by ste si mali podľa mňa, mali, mohli rozdielovať na menšie a až potom z tých menších cieľov sa stanú tie veľké ciele. No a ja vám teraz ukážem zaujímavý spôsob, ktorým si môžete zlepšiť váš život už za 7 dní. Skúšal som to na sebe, skúšal som to na živote mojich klientov, skúšal som to na živote mojich kamarátov. No skúšal som to, keby by s nimi robím nejaké experimenty, čo nie, všetci to skúšali dobrovoľne a každý mal s tým krásne výsledky. Ja vám teraz ukážem niečo, čo ste doteraz možno neskúšali, nerobili a nie je to klasická vďačnosť. Teraz nechcem po vás, aby ráno, keď ste vstali, začali za všetko ďakovať, čo v živote máte, za vašu mamu, ocina, partnera, partnerku, peniaze, strechu nad hlavou. Nie. Vezmete to ako hru a ako zábavu. Už prvý deň bude pre vás zábavný a zvláštny, pretože stavím sa, že váš život je lepší, než si myslíte. Že váš život je teraz lepší, než si vôbec uvedomujete. Ja viem, jeden človek z 100 má naozaj hrozný život. A zvyšných 99 ľudí z 100, ktorí sa sťažujú, majú lepší život, než si myslia. Naozaj teraz nežijete niekde v Mexiku, kde bojujú drogové kartely. Alebo v nejakej naozaj veľmi kriminálnej zóne. Máme sa tu naozaj veľmi dobre. Oproti tomu, kde sa ľudia dobre nemajú. Ja viem, život môže byť aj lepší. Aj môže byť, aj bude. Aj chcete, aby bol lepší. Je to v poriadku. Aj bude. Ale život je niekde naozaj horší. Veľa ľudí má naozaj horší život, než máte vy práve teraz. Možno máte nohy, máte ruky, pozeráte, dýchate, vnímate, žijete, možno ste kompletne zdraví. Viete, aká to je hojnosť byť zdravý? aké je to blahobyt, aké je to bohatstvo? Ľudia sa v kúse zameriavajú len na peniaze, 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 peniaze. Lenže skutočný blahobyt je to zdravie. Z toho zdravia viete vytvárať krásny pocit, a potom tie peniaze môžu prichádzať jasné. Peniaze sú dôležité. Veď som vám o nich pred chvíľou rozprával. Ale uvedomte si, že ste zdraví. No, takže, ak začať, počúvajte. Ráno vstanete a pri čomkoľvek, berte to ako hru, ako zábavu, pri čomkoľvek, pri čom budete mať možnosť poďakovať prvýkrát v tom dni, povedzte si vnútri ďakujem. Nalejte si pohár vody a povedzte, oho, ďakujem za pohár vody. Nemá hoci kto vodu. Jeden človek z desiatich nemá prístup na svete k pitnej vode. Jeden človek z desiatich. Viete, ak to je veľa, nemať pitnú vodu, jeden človek z desiatich, to je hrozné. Takže, o, oh, ďakujem, mám pitnú vodu, pôjdete sa osprchovať ráno, alebo večer, alebo kedy, ja sa aj ráno, aj večer, vy to robte, kedy chcete, ale pôjdete sa osprchovať, bože, ďakujem, že sa môžem osprchovať. Potom pôjdete do auta a poďakujete za to auto, alebo za za dom, kde bývate, alebo za tričko, ktoré si budete obliekať, za čokoľvek, budete v práci piť kávu, bože, ďakujem ti za kávu, bože, ďakujem za tú stoličku, na ktorej sedím pôjdete na záchod, Bože, ďakujem za ten záchod. Bože, ďakujem, že sa môžem ísť vycíkať a vykrakať. Bože, ďakujem. <laughs> Bože, ďakujem za čokoľvek, alebo vesmír, alebo život. Používajte akékoľvek slova chcete. Chcem vám ukázať a povedať, že zoberte to ako srandu a vy zrazu vo vašom živote začnete vnímať úplne iné veci, na ktoré, za ktoré ste vďační, za ktoré ste ani nevedeli, že ich máte. Váš bod príťažlivosti, vaše vnútorné nastavenie sa mega zmení. Úplne sa zmení bod vašej príťažlivosti a to, že, a už predsa dávno všetci vieme, že vesmír vám bude dávať viac toho, čo si všímate, bude podporovať tie pocity, to je akcelerátor. Celý vesmír, celý zákon príťažlivosti je akcelerátor. Život vám bude stále dávať viac toho, na čo sa zameriavate, na čo dávate vašu pozornosť. A takže skúste dávať pozornosť na veci, za ktoré ste vďační a život si povie, aha, on je vďačný, ja mu dám toho viacej. Kolega mu dá dneska kávu, aha, on bol vďačný. Dobre, tak na zemi nájde 10 eur, aha, on bol vďačný. Ľudia si napríklad veľakrát želajú viac peniazy, kráčujú po ulici a na zemi je 20 centov. 20 centov. A nezohnú sa po ne a nepoďakujú. Myško, drienik by vyskočil od radosti. Nie, že by mu tých 20 centov zmenilo život, ale predsa od radosti, že aha, život, ty si mi poslal viacej hojnosti, ďakujem. Ako vám má život dávať viacej, ak vy niečo v živote máte a nepoďakujete za to? Naozaj, doslova. Doslova si nepoviete, Bože, ďakujem. Viete, koľko ľudí poznám, ktorí povedia, ja, ja som vďačný. Vôbec vďačný nie sú. Iba si to nahovárajú. Skúste naozaj s to vďakou za čo pracovať. Preca nie je nádherné len to, že môžem žiť a existovať a vnímať tento svet, myslieť, premyšľať. Ja viem, niečo vás v živote trápi, ale je niečo v živote, za čo môžete poďakovať. Tak to vyskúšajte a vám sa zmení bod vašej príťažlivosti a zrazu tá úspech, tá hojnosť, tá spokojnosť, to, čo hľadáte, vám vzrastie. A každý deň to pôjde vyššie a vyššie a vyššie. A to sa potom normálne nedá zastaviť, ako sa zmení ten váš bod príťažlivosti, ktorý budete mať vo svojom energetickom poli. Vy budete stále viac vidieť toho, za čo môžete poďakovať. Stále viac veci a ľudí vás bude chcieť potešiť. Pozor, nenechajte sa rozhodiť týchto 7 dní. To je výzva na 7 dní. Hneď od zajtra. Nenechajte sa rozhodiť. Vy sa máte sústrediť na to, za čo môžete poďakovať, za čo môžete byť vďační. Takže keď hneď na druhý deň príde skúška, ktorá vás bude chcieť rozhodiť, kašlite na ňu a radšej sa pozrite na tie hodinky na ruke, že, oh, bože, ale díky, mám pekné hodinky. A keď nemáte hodinky, tak, o, oh, ďakujem ti za to, že mám ruku, alebo za to, že mám tep, alebo za to, že dýcham, alebo ďakujem za tých 100 eur v peňaženke, alebo ďakujem za to, že žijem v tejto krajine. Alebo ďakujem za môjho partnera, partnerku. A dokonca večer si lahnete do postele. Ježiš, ďakujem za postel. Myslíte, že to je samozrejmosť pre každého na svete? Ďakujem za tú strechu nad hlavou, že práve teraz na mňa neprší. Ďakujem za to jedlo. Takže zoberte to ako takú hru, a zábavu a hľadajte každú absurditu, každú maličkosť, každú bežnú samozrejmosť, za ktorú môžete poďakovať. Ja vám garantujem, že sa vrátite k tomuto videu o pár dní a napíšete komentár, že Bože, Mišo, neuveríš. Neuveríš, aká dobrá správa sa mi stala. Neuveríš, ale mňa povyšili. Neuveríš, ale dostala som na výplatu o 150 eur viac. Neuveríš, ale nám sa zlepšil s manželom vzťah. Bože, Mišo, neuveríš. My sme konečne zmanifestovali to, čo sme sa snažili zmanifestovať už rok. A viete, čo vám Mišo, ja, odpíše? Uverím. Verím vám. Ja vám každému verím. Verím vo vás. Ja viem, že veci zvládnete. Len si vy začnite trošku veriť. Akcelerátor na 7 dní. Od zajtra každý deň zo zábavy, zo srandy si všímajte čokoľvek, za čo budete môcť byť vďační a viac vecí vo vašom živote sa objaví, za ktoré budete vďační. Budú to radosti, budú to pozitívne správy, začne sa diať magic, budú kúzla vo vašom živote. <laughs> Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Moje meno je Michal Drienik a som autorom štyroch videokurzov videokurzu Manifestácia, ak sa chcete naučiť meniť vaše sny na realitu pomocou sily vášho myslenia a mať všetky postupy a návody ľudskou račou jednoducho, aby ste to pochopili. Kurzu Sebavedomia a komunikácia, ak sa chcete naučiť vystupovať a komunikovať sebavedomo, nebáť sa, nehambiť sa, videokurzu Cesta muža, ak ste muž a hľadáte svoju cestu a chcete pochopiť svoju mužskú energiu a byť aj dobrým manželom, tým správnym a mať ženu, ktorá vás miluje a rešpektuje a uznáva, a videokurzu meditovania a astrálneho cestovania. Pre každého, kto sa chcete postupne presne naučiť meditovať bez rôznych blábol a nánosov, aby ste sa to naučili a zbavili vašich prebytočných myšlienok. Všetky moje videokurzy nájdete na webe michaldrienik.sk a ku každému videokurzu dostanete odo mňa teraz aj bonusové materiály zadarmo. Navštívte web michaldrienik.sk a spoločne objavíme váš potenciál. Naučím vás sile myslenia, a nenechám vás zlyhať.